Ľudka, poď sem. To sa nechaj ty jedni. Nie, Razi, poďte. Dala by som si kávu, neskutočne mám chuť na kávu. Do ličí. Presne do... Proste opica je oproti mne hovno. Dobre. Ale naposled sa mi fakt je lepšie, dúfam, čo si našla. Však ale ešte si nič neprešla. Doktorovi. Tak ešte raz. Dobre, gatové. Ešte raz. Tak ešte raz. Bruneta príde k lekárovi a hovorí mu, že pán doktor, bolí ma celé telo, že kam sa dotknem, tam ma to bolí. No však ukážte. Tak ona sa ešte chytá, vieš, po ruke, po nohe, všetko ju bolí neznesiteľne. A taký, že vy ste originál bruneta? Nie, som prefarbená blondína. Aha, myslel som si, bo máte zlomený prst. O Bože. Dobre, poďme točiť. Tak to už je aký tlak. Nič. Stať! A nie viac tak do stredu, keby išla? Počkaj si To sú také podobné. Stoj! Tak čaká, že spadnem. Tam šnúrky. Môžem sa ja na to. Vysoká. Do reči ani sa ostrilo ťa teraz. Veď povedz. Mne sa to tu pára. No to je sen. Proste chápeš to? Nie. Nechceš páč? Ako taký sáčok si vysiel. Sáč. Hej, chápeme sa. To bol páč a sáčok dokopy, vieš? Sáč. No lepšie, ak ty namiesto blíštek blesk, ty. Čo s tým mám spraviť? Veď to nehaj, obchaj to, ono nemá. Dobre. Ty kaká, tak ja som nakrájam skoro po kolena v báre, než aj mi pomôžte, mi prosím. Úsmev! Preboha. No, a preto tu poznáš nejakú raťačku. Mamina, prosím ťa, toto ti nikdy neukážem. Mamina, toto si nevidela. Ona ma zabije. A tomu takú dynamiku aspoň trocha. Hej, to bude super. Marienka to zase vymyslela. Keby to je na takej paličke, vieš, že s tým môžem onej. Práve, že to je pekné, keď to je také vieš? Však ale iba na tomto, vieš, že to tak... Nie, rob ďalej. Len teraz nefúka. Fúkaj! A môže sa trošku aj usmiať. Nie tak ako debil. Pousmieť, lebo si taká strašne vážna. To nie! Náročné. No, zvládla si to. Gratulujeme ti. Výborný výkon.